deti. Ja som detko Kvetko a vedľa mňa sedí babka Datka. Dnes vám budeme čítať o Zvedajkovi, ktorý je malý kamarát všetkých detí. Prasiatko Kvik. Prasiatko Kvik bolo vychýrené špindio. Museli by ste veľmi, veľmi dlho hľadať, aby ste našli väčšieho zafúranca. Ak by sa vyhlásila súťaž o to, kto sa viac zašpiní, iste by ju vyhral Kvik a nemusel by sa ani snažiť. Vždy, keď sa prasiatko dostalo na dvor, behalo a hľadalo mláčku, v ktorej by sa mohlo vyváľať. Vôbec, ale vôbec sa mu nepáčilo, keď svietilo slniečko a všade bolo sucho. Kvik, Kvik, nezaprší a nezaprší. Sťažovalo sa zvieratka. Daj s tým pokoj! Koho by bavilo preskakovať mláky? Zahriakol ho moriak Hrvoľ. Prečo preskakovať? To by bola škoda. Nedalo sa prasiatko. Skočilo by som do prvej mláky a do chuti by som sa v nej vyčlapkalo. Kod, koda. To si celý ty. Ale my máme radšej, keď je tu sucho a čisto. Zakotkodákala sliepka Krákora. Zvedajko, nezbedka, kde sa zašívate? Detko Kvetko chodil po dvore a hľadal ich. Tu! Obaja pribehli od stodoly rovno k detkovi. Mám pre vás úlohu. Okúpete prasiatko Kvik. Je už veľmi špinavé. Juj, to bude ale zábava, Zvedajko, zvýskla nezbedka. Neviem, neviem. To sa určite prasiatku nebude páčiť. Protirečil jej Zvedajko. Zvedajko dotlačil na dvor vaničku a nezbedka ju naplnila vodou. Naliala do nej voňavú penu, pripravila si špongiu a tešila sa, ako Kvika dočista vydrne. Zvedajko, priveď prasiatko, ideme na to. Zvedajko otvoril chlievik a vyšikoval prasiatko von. Čo ideme robiť? Pýtalo sa váhavo Kvik, keď zbadal vaničku. No čo? No prečo okúpať ťa? Odpovedala nezbedka. Dúfam, že ste tam nedali čistú vodu, lebo ja čistú vodu vôbec nemám rado. Prasiatko pomaly a pomaly začalo cúvať dozadu. Neboj sa, to zvládneš, budeš vidieť, aké budeš pekné, krásne, čistúčké, presviečala ho nezbedka. Netrvalo dlho a Kvik bol po chvostík v pene. Nezbedka ho začala tak rajbať, že po chvíli bola voda po celom dvore. Hotovo! No vidíš, ani to nebolelo. Nezbedka si spokojne obzerala svoje krásne vyleštené prasiatko. Zvieratká sa zbehli okolo vaničky a hýkali od prekvapenia. Kvik, ani sme ťa nepoznali. Aký je z teba fešák? Válilo ho teliatko mu. Zvedajko, prines mi prosím ťa ešte mašľu a voňavku. No určite, nepreháňate to náhodou. Skvíklo prasiatko a vyskočilo z vaničky. Čľuplo rovno do blata a hneď v ňom aj zostalo. Nezbedka, ďakujem. Pripravili ste mi skvelé wellness. A spokojne sa rochnilo na dvore, ktorý rozbahnil Zvedajko s nezbedkou pri krúpaní prasiatka. Kroch, kroch, moje zlaté blátko. Kvik bol raz na bruchu,
Potom zas na chrbte prevaľoval sa tak prudko, že blato striekalo po celom dvore. Zvieratka sa rýchlo rozprchli na všetky strany, aby ich prasiatko nezafrkalo. Nezbetka, zvedajko, to ako vyzeráte? Čudoval sa detko Kvetko, keď ich zbadal zafúľaných od blata. Vidíš, nezbetka, ja som ti vravel, že sa to kúpanie prasiatku nebude páčiť. A teraz obidvaja vyzeráme ako kvik. Zalamentoval zvedajko. Koniec príbehu. Milé deti, my s babkou Datkou a zvedajko vám prajeme dobrú noc.